Opäť ventro. V tomto videu by sme vám chceli ukázať, ako využiť potenciál vašej stoličky. Nadväzujeme na video o aktívnom sede, kedy teraz už využijeme vlastnosti stoličky, ktorá nás v ňom môže veľmi dobre podporiť. K dispozícii teraz máme stoličku od výrobcu Savo. Dodal nám ju na toto natáčanie spoločnosť Ergomenik. Potrebujeme znova pre aktívny set, aby panva sedela na podsedáku, kolená sme mali v 90 stupňoch. Môžeme tým pádom využiť vlastnosť, že znížime podsedák, tak aby sa nám začalo sedieť príjemne a aktívne. Vieme, že telo má začať vyrastať nahor a využijeme jemný ťah priestoru za ušami. To prvý krčný stavec. Ako náhle má naša stolička područky, môžeme ich naladiť do takej výšky, aby sme cítili, že ramená voľne visia. V tú chvíľu područky dávam tesne pod lakte. Nie tak, aby sa nám laket zdvíhal, ale tak, aby sme mohli voľnú ruku odložiť na područku. Ako tento model napríklad dokáže, tak područka dokáže ísť ešte mierne dopredu, aby sme mohli oprieť čo najväčšiu plochu predlaktia. To isté spravíme na druhej područke do rovnakej výšky. Ako vidíme, ešte tu vzniká priestor pod sedákom smerom ku kolenám. Niektoré stoličky majú možnosť využiť pohybu podsedáku vpred a vzad. Prosím, správny priestor. A môžeme si naladiť i posun podsedáku tak, aby sme dokázali využiť celý priestor pre sedacie kosti a stehna. V tú chvíľu si zvyšujeme komfort tým, aby sme si našli ten priestor, kedy je nám to dostatočne príjemné. V tej prvej pozícii nám vznikal pocit, že sme príliš natlačení na operadlo. Teraz by mal byť pocit, že máme priestor i sedieť čisto aktívne, i sa mierne oprieť o operadlo. Ako sa ti sedí? Vynikajúce. A ďalšia vlastnosť, ktorú stoličky veľmi často majú, je odaretovať operadlo a využiť relaxačnú pozíciu, ktorej sa to dá prípadne zafixovať, alebo vrátiť späť, aby sme, keď sme prestali oddychovať, nadýchali sme sa čerstvého vzduchu, tak už môžeme znova pracovať. Zafixujeme v rovnej polohe. Ak vaša stolička, tak ako táto, má opierku hlavy, potrebujeme ju znova naladiť tak, aby nám oprela hlavu na temene. Je to ten bod, ktorý najviac čnie z hlavy von, takže dostaneme výšku opierky tak, aby nás podporila na temene a v aktívnom sede pritlačíme opierku jemne k hlave. Nemala by nás ani podporovať vo veľmi veľkom predsune hlavy týmto smerom, ani by nemala byť príliš zapadnutá, aby nás nútila do veľkého záklonu. Toto je využitie základných funkcií alebo už mierne pokročilých funkcií stoličky k aktívnemu sedu. Ak sa vám toto video páčilo, sledujte tento YouTube kanál alebo naše stránky, kde nájdete aktuálne termíny workshopov.